So zradcom Šefčovičom a taktiež Ježibabou Lejenovou začína dochádzať čoraz väčšiemu a väčšiemu množstvu europoslancov trpezlivosť. Priamo europoslanci z Poľska z frakcie, ktorá navrhla Lejenovú, iniciovali takýto list, pod ktorý sa podpísali desiatky europoslancov vrátane nás z Hnutia Republika, ktorým úplne odsudzujeme konanie Šefčoviča a Lejenovej, ktorí vyrokovali úplne netransparentnú, neférovú a nevýhodnú dohodu s krajinami Mercosuru, teda s krajinami Južnej Ameriky, ktoré majú zaplaviť náš trh lacnými potravinami z druhého konca sveta a tým pádom úplne znemožniť a zničiť podnikanie a produkciu našich vlastných poľnohospodárov a producentov. Výrazne proti tejto nevýhodnej a nedemokratickej, korupčnej, netransparentnej zmluve protestujú aj poľnohospodári na Slovensku a síce to minister Takáč ako aj Šefčovič chvália ako skvelú zmluvu, ktorú vyrokovali, v skutočnosti sa proti nej búria úplne všetci, ktorí v tomto odvetví pracujú. My v Hnutí Republika stojíme za tým, aby ľudia v Európskej únii a najmä ľudia na Slovensku mohli jesť kvalitné domáce potraviny, aby sme podporovali našich producentov, aby sme pomohli našim poľnohospodárom a farmárom a nie sem dovážali napríklad mäso z Argentíny a z druhého konca sveta. Toto nemá žiadnu logiku a žiaden zmysel, preto sme podporili aj túto iniciatívu, iniciujeme mnohé ďalšie a podporujeme každý správny krok, ktorý je namierený proti zradcom, ako je Lejenová a Šefčovič. Za kvalitné domáce potraviny proti týmto nedemokratickým bruselským nezmyslom.